Tak čaute. Ideme skúsiť stavať vianočný stromček tak ako minulý rok. Aj tento rok nejakým netradičným spôsobom. No, uvidíme, čo z toho vypadne, ale určite sa bude dať na čo pozerať. Ahoj sme. Dobre to je. Kaso, niečo mi tam chýba. Kaso, aj mne tam niečo chýba. Niečo chýba, alebo... Kaso, ale čo vám tam chýba? Kaso, fakt neviem, čo mi tam chýba. Niečo mi tam chýba. Však mi gule visia. Čo? Však teda ako na stromčeku. Aha. Počkaj, nemáme stromček? Stromček. Tak teda takto. Rolničky, no pak mám dal hlas. Kašpárek